Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni. Vážený pán minister, milý Goran, som veľmi rád, že naše stretnutie sa uskutočnilo aj na základe našej priateľskej atmosféry, ale aj toho, čo sme si povedali ešte pred opätovným zvolením pána ministra za ministra, keďže mali voľby v Chorvátsku. Takže dovoľ mi, milý Goran, aby som ťa privítal, dobro došli u Bratislavu a povedal, že naša dnešná diskusia bola veľmi priateľská a veľmi produktívna a považujem naše vzťahy medzi Slovenskom a Chorvátskom za veľmi dobré a rozvinuté. Predurčujú nás k tomu samozrejme bohaté spoločné historické korene, kde sme boli dlhé roky súčasťou spoločného politického a kultúrneho priestoru. A môžem povedať, že s našou priateľenou krajinou, ako je Chorvátsko, nemáme žiadne otvorené otázky. Skôr máme toho veľa spoločného alebo priam identického. Ja spomeniem, že sme členmi Európskej únie a Severoatlantickej aliancie, zdieľame rovnaké hodnoty. My sme oslavovali 20. výročie členstva Európskej únie, Chorvátsko 15. Národná rada Slovenskej republiky ako prvá ratifikovala prístupovú zmluvu medzi Európskou úniou a Chorvátskom. Práve minulý rok sme spoločne oslavili úspešne 10 rokov, opravujem, členstva Chorvátska v Európskej únii a v tomto roku sme si pripomenuli naše 20-ročné výročie. Vysoko tiež hodnotím skutočnosť, že náš politický dialog si udržuje svoju dynamiku, čoho dôkazom sú veľmi časté kontakty medzi členmi vlády, ktoré zaznamenali intenzitu najmä v období pred vstupom do Chorvátska, do šengenského priestoru eurozóny 1. januáru 2023, kedy sme poskytli našim chorvátskym priateľom veľmi rozsiahlú skúsenosť nášho vstupu do eurozóny a šengenského priestoru. Dovoľ mi, milý Goran, aby som využil túto príležitosť ešte raz a zablahoželal tvojej krajine k dosiahnutiu týchto historických milníkov a vyjadril pripravenosť Slovenskej republiky podporovať Chorvátsko i v jeho ďalšom zahraničnom politickom úsilí, a to je členstvo v OECD. Dovoľ mi tiež vyjadriť vďačnosť Chorvátsku za jeho starostlivosť o slovenskú národnostnú menšinu, ktorá umožňuje zachovávanie vzácneho kultúrneho dedičstva a folklórnych tradícií slovenských predkov aj za našimi hranicami. Vzájomná ekonomická spolupráca Slovenska a Chorvátska a jej potenciál je neustále rastúci a v roku 2023 sme vo vzájomnej obchodnej výmene prekročili hranicu 1 miliardu eur, čo je podľa mňa dobrý signál na to, že tu je ešte priestor, aby táto výmena rástla. Zatiaľ tá bilancia je na strane pozitívna, na strane Slovenska, pretože vyvážame mnohé produkty, automobilový priemysel veľmi silný a rovnako vyvážame do Chorvátska, ale máme tu veľký priestor na spoluprácu a táto dynamika si myslím, že je potrebné, aby sa rozvíjala ďalej a mohli sme konštatovať, že tá obchodná výmena je väčšia. V ostatnom období sme tiež zintenzívili našu spoluprácu aj v lesnom hospodárstve a teší ma i záujem slovenských investorov v Chorvátsku, v logistike, v turizme, ale aj v moderných sférach inovácií, zelených technológií a inteligentných riešení. Nuža, nemôžem opomenúť to, že Chorvátsko je pre nás veľmi dôležité z hľadiska letnej turistickej sezóny, pretože Jadrán, a to sme si aj spoločne povedali, môžeme aj nazvať, a naši chorvátski priatelia to aj takto berú a akceptujú, že je aj Slovenské more, pretože viac ako 500 000 Slovákov navštíví Jadrán, Chorvátsko a sa tam cítia ako doma. A myslím si, že je to o to viac dnes
ten pocit silnejší, pretože Chorvátsko už je členom eurozóny, to znamená, už odpadá aj výmena peňazí a môžu platiť Slováci v eurách. Myslím si, že toto je obrovská spolupráca a som rád, že táto spolupráca je obohatená aj vzájomnou spoluprácou medzi políciou Slovenskej republiky a chorvátskou políciou práve pre poskytovanie našim občanom všetkých potrebných informácií, ale aj riešiť im určité problémy, ktoré môžu vzniknúť. Rovnako sme hovorili o podpore, ako som už spomínal, aj našej, teda chorvátskej komunity na Slovensku. Pán minister sa stretol s chorvátskou komunitou. Zhodli sme sa na tom, že budeme pokračovať napĺňaní našej dohody medzi Chorvátskom a Slovenskom z roku 1995. Teraz chceme zintenzívniť pre ďalšie štvoročné obdobie spoluprácu na kultúrnej úrovni, preto chorvátska strana nám predniesie návrh, ktorý veľmi radi budeme chcieť čím skôr spoločne naplňať. Hovorili sme aj o energetickej bezpečnosti, pretože tak Slovensko, ako aj Chorvátsko čelilo nárastu cien energií, predovšetkým elektrické energie a rovnako je to aj otázke dostatku či už plynu alebo ropy. A som veľmi rád, že pán veľvyslanec veľmi otvorene na našom stretnutí informoval a dal mi informácie, ktoré sú pre nás veľmi dôležité z hľadiska možnosti Chorvátska pomôcť Slovensku výpadok, ktorý sa ukazuje z hľadiska dania firmy Lukoil na sankčný zoznam Ukrajiny. Tieto informácie sú veľmi pozitívne a budeme ich ďalej posúvať tým, ktorí sú dôležití, to znamená ministerstvo hospodárstva, ale rovnako aj rafinéria Slovnaft. Hovorili sme o našich spoločných témach aj v rámci Európskej únie a tá téma je migrácia, pretože Chorvátsko v súčasnosti, aj keď ten náraz migrácie cez tú balkánsku trasu nie je taký enormný, ale z hľadiska toho pretrasovania, presmerovania sa to viac ukazuje medzi Bosnou a Hercegovinou a v Chorvátsku. A tu sme sa zhodli, že súčasná migračná politika alebo migračný pakt, ak chcete, ktorý Európska únia prijala, si myslíme, že nedostatočne rieši túto tému. A sme sa zhodli, že v tejto téme budeme spoločne spolupracovať. My potrebujeme veľmi posilnenie Frontexu a zároveň, aby aj Frontex bol aktívnejší v tejto časti, nielen na Schengene, ale aj, aby sme mohli byť aktívnejší v krajinách Západného Balkánu, ktorí v Schengene samozrejme nie sú, lebo nie sú ešte v Európskej únii. Spoločne sme skonštatovali, že téma Západného Balkánu je pre nás veľmi silná. Budeme pokračovať v podpore krajín Západného Balkánu v ich integračnej ambícii a veľmi pozitívne sme hodnotili, že práve Bosna a Hercegovina otvorila rokovania o vstupe, čo bolo aj výsledkom práve aktivít krajín, priateľských krajín Západného Balkánu, ktoré sme mali tak v Taliansku, ako aj v Rakúsku a sme adresovali Európskej komisii naozaj veľmi silný odkaz. Čiže preberali sme aj iné témy, ktorých sa zhodneme a môžem povedať, že Chorvátsko a Slovensko má na mnohé veci veľmi podobný názor, zdieľame rovnaké hodnoty, ale predovšetkým máme dobré bilaterálne vzťahy, ktoré chceme rozvíjať v každej oblasti, či už je to ekonomickej, či už je to v rámci spolupráce v rámci Európskej únie, ale aj z hľadiska investícií, pretože aj slovenskí investori objavujú Chorvátsko, rovnako by sme boli radi, keď to bude aj z chorvátskej strany. A preto na záver môžem skonštatovať, že
dnešná návšteva bola veľmi produktívna a veľmi priateľská a som presvedčený, že to bude ďalší impuls na zlepšenie našich bilaterálnych vzťahov a rozšírenie našich ekonomických vzťahov.